V niektorých školách, nie všetkých, dávajú podpisovať univerzálny súhlas rodiča. Ja osobne tento súhlas nepodpíšem. Prišiel mi dnes zo strednej školy na EduPage. Pod slovičkom univerzálny sa dá schovať naozaj všeličo. Takisto si myslím, že je to totálna blbosť. Podpíšete informovaný súhlas v septembri s tým, že ste boli informovaná o všetkých školských aktivitách danej školy v školskom roku 2024/25. Skutočne ste boli informovaná? Výlet sa bude konať o pol roka, ale vy ste už boli informovaná? Veď ani samotná škola ešte nevie, kedy a kde pôjde na výlet. Ale vy ste už boli informovaná. V minulosti sa to vždy podpisovalo pár dní pred akciou. Potom, ako ste dostali kompletné informácie k danej akcii. Čo s tým? Ako som už spomínala, ja som si vždy na základe mojich zásad vyplnila áno, nie, poprípade doplnila samostatným listom. V školskom zákone 245 z roku 2008, zbierka zákone o výchove a vzdelaní, mysle paragrafu 30, odstavec 5, v predchádzajúcom nesúhlase, ktorý som vám dávala v súvislosti s rúškami, bol aj tento bod. A takisto sa nachádza na tých najrozšírenejších všeobecných informovaných súhlasov takmer všetkých škôl. Bol to však odstavec 7. Skutočne si treba znova naštudovať celý školský zákon. Poprehadzovali odstavce, písmenka, niektoré úplne vyhodili, niektoré doplnili, niektoré zmenili slovosled, pridali nové veci, alebo odobrali bodku, čiarku, menilo to význam. Moje deti sú na strednej škole, čiže tam budem postupovať podľa paragrafu 5 vyhlášky 224 z roku 2022 zbierka zákona o strednej škole. A tí, čo máte deti na základných školách, budete postupovať podľa paragrafu 7, odstavec 1, vyhláška 320 z roku 2008, zbierka zákona o základnej škole. Týmto vás žiadam o komplexné informácie akejkoľvek akcie, ako je školský výlet, plavecký výcvik, lyžiarsky výcvik, divadlo, vopred, riadne a včas chcem byť upovedomená o danej akcii. Čoho ste koniec koncov povinní aj na základe tohto zákona. Dôrazne zakazujem, aby sa moja dcéra zúčastňovala aktivít, ktoré by ste mohli zaradiť do programu školy, týkajúcich sa tohto zákona, a to v paragrafe 7 odstavec 10. Školským programom môže byť aj program, ktorý je výsledkom experimentálneho overovania, ak o tom rozhodne ministerstvo školstva. Moja dcera sa nebude zúčastňovať žiadneho experimentu ani výskumu. Tento bod sa vlastne týka aj novej školskej reformy, ako sú cykly, ranné kruhy. Že skutočne záleží už len a len na vás, rodičia, a sa k danej situácii postavíte. S týmto nesúhlasom, súhlasom, žiadosťou, informáciou, nazvite si to ako chcete. Budeme pokračovať na budúce, nakoľko je toho trošku viac. Zbierka v záujme ochrany našich detí do budúcnosti stále pokračuje. Môj súdny proces voči riaditeľom škôl v súvislosti s ruškami stojí pred bránou Medzinárodného súdu OSN. Naozaj nám stačí, ak prispiejete aspoň 1 eurom, keď nás bude viac, veľmi nám to pomôže. Transparentný účet vidíte aj na obrazovke. Nakoľko s komisárom pre ľudské práva chceme v tomto boji pokračovať. Ďakujeme.